Keď sa všetky zlé sily v priestore internetu spoja, nadchádza čas pre Kybertopa a jeho priateľov, ktorí ho vždy verne sprevádzajú v bezútešnom boji proti naničhodnej Kativire a jej zločineckej bande, aby ochránili ohrozený portál fantázie. Dnes ukradnuté Vianoce. Čože? Už zase žiadne vianočné darčeky? Nie, Kativíra, zase to celé nevyšlo. Všetci ostatní niečo dostali, len my nič. To decko poslalo najkrajšie darčeky plné fantázie? Ach, to je ale nechutné slovo, blé. Ale to môžeme zmeniť, pretože tento rok nikto nič nedostane. E-mailový úrad. Hej, počujete? Má Sophie poslala svojej starkej pesničku. Loptová hra. Pre starkého? Dobre, teda nech si ju užije. Kativíra, čo? Všetky darčeky zmizli. Ona ukradla Vianoce. To teda nie. Tento rok budú mať Vianoce trošku horkú príchuť. Len si daj pozor, teba tiež neminú. No čo teraz, miláčik? Prinies ju, Pistolerius! S radosťou! Učakajte! Ženy a technika, prečo si to trošku nepremyslíte, kým potiahnete páčku? Kyberto, poď ma oslobodiť! Poďme sem s ňou! A mám ťa. Môj software a... Áno, tak to sa to robí. Myšia technika. Nenávidím aj Vianoce. Kto vie, čo si zas vymyslí? Vráti sa späť, to je jasné. Pokračovanie na budúce.